Čaute, moje meno je Juro Sabo a som tu s ďalším automotopodcastom inzertného portálu Autobazar.eu. Pilot F1 Yuki Tsunoda použil mrzký výraz a dostal pokutu. Skutočne v Ázii potrebujete vodičák aj na jazdenie na kufri? Porsche ako firemné auto je už minulosťou a aké sú čísla dovozu jazdených aut na Slovensku? Tieto informácie sa dozviete v dnešnom podcaste. Ak chcete auto, máte viac možností. Pri novom aute to ani neriešme. Máte peniaze a idete do showroomu vašej obľúbenej značky alebo značky, ktorá vám je finančne príťažlivá. Ak chcete auto jazdené, máte možností viac. Buď si auto kúpite od niekoho, koho poznáte, čiže od kámošky, kámoša alebo známeho, po prípade od nejakého rodinného príslušníka. Ďalšou z možností je nakupovať v zahraničí. Kamarátovi žijúcemu na Morave nedávno doviezli auto z Nemecka, takže o tom viem svoje. Ako sme na tom my na Slovensku s množstvom dovezených aut zo zahraničia som až donedávna nevedel, ale už mám nejaké tie informácie. Počas prvého polroka sa na Slovensko doviezlo 31 409 aut a väčšina z nich bola jazdená. Reč je o individuálnom dovoze snaživých Slovákov. Z týchto čísiel, ak ich porovnáme s minulým rokom, je jasné, že takýto dovoz sa nejako nezmenšuje, skôr naopak. Ak by si udržal čísla z prvého polroka, išlo by o navýšenie oproti minulému roku. Z informácií spoločnosti Aures Holdings je zaujímavé aj to, že minulý rok sa na Slovensko doviezlo viac ako 10 tisíc aut starých 10 až 15 rokov a takmer 9 tisíc aut starších ako 15 rokov. Ja len doplňam, že pri týchto autách nemusí byť úplne mňam technický stav vozidiel, ale ako sa hovorí, cena nepustí. Ak však máte chuť na fajnú jazdenku, nemusíte riešiť dovoz zo zahraničia. O mnoho ľahšie je si kliknúť na Autobazár Na našom inzertnom portáli si svoju novú jazdenku určite vyberiete. A ak si nie ste úplne istí, či pri obhliadke budete rozumieť motorovej časti, kvalite interiéru alebo podvozka, môžete využiť službu Komplexné preverenie vozidla. To je preverenie našim technikom, ktorý vám pomôže s výberom auta, preverí jeho históriu a osobne skontroluje technický stav vášho budúceho auta. Inak v čase prípravy tohto podcastu bolo na našom inzertnom portáli viac ako 45 tisíc inzerátov na autá zo Slovenska. Hneď ako prvý inzerát sa mi ukázal Seat Leon a úplne posledný bol inzerát na Škodu Superb kombi. Mrknite sa na to na autobazar.eu o jazdenkách. Vieme všetko. Predstavme si aj na Slovensku absolútne bežnú prax. Pracujete v nejakej firme a máte k dispozícii firemné autíčko. Niekde dostanete auto, ktoré sa dedí z kolegu na kolegu, čiže už môže mať svoje muchy alebo iný hmyz v podobe nedostatkov, ale ako sa hovorí, firemnému autiaku sa na zuby nepozeraj. No a sú aj spoločnosti, ktoré povedia, fajn, máme takýto balík peňazí a ty si vyber z toho nejaké auto. A ty povieš e, toto a oni povedia, zoženieme a všetci sú spokojní. A teraz si predstavme, že vy poviete, ale ja chcem ako firemné auto Porsche. A váš zamestnávateľ sa z úprimného srdca zasmeje. Ty si ale veselý zamestnanec. Ha, ha. No a keď sa dosmeje, povie. Nie. A viete si predstaviť, že vy zareagujete, OK, nebude Porsche, tak vás dám na súd. Na súd, na súd. Vám sa toto asi stať nemôže, ale veľmi podobná kauza je na svete vo Volkswagene. Najprv si povedzme, že skupina Volkswagen si minulý rok povedala, že je na čase schváliť úsporný program, pretože ako vieme, peniaze na strome nerastú ani v Nemecku. No a tento úsporný program to je zníženie personálnych nákladov o 20%, čo skutočne nie je malé číslo. No a tieto úspory sa dotýkajú aj asi 200 manažérkov, ktorí sú viac vyššie v hierarchii firmy ako nižšie. Tí mohli používať na svoje služobné cesty aj Porsche. A s tým je od teraz koniec. Mnohí sa k týmto športovým autiakom nechovali zrovna pekne, asi podľa hesla, vedie služobné, tak znesie. No a vraj sa 12 menežérkov obrátilo na súd s tým, že im to bolo slúbené, tak má Volkswagen svoj sľub dodržať. No a firma vraj reagovala informáciou, že ak niekto z týchto šéfinkov túži po Porsche, má si ho kúpiť, lebo plat na to majú. Tak takýto ping-pong vznikol a ako to celé dopadne, vám dám vedieť. Ak sa to dozviem, samozrejme. Inak, to Porsche znie takto. Asi netušíte, čo za výrobok je SE3 od spoločnosti Air Wheel. Jasné, že nie. Celý svet to nepozná, okrem Ázie, kde je táto vec pomerne populárna. Ide o kufor, ktorému sa za pár sekúnd roztiahne príslušenstvo a zrazu z toho máte takú mini elektrickú trojkolku. A veziete sa. Sedíte na kufri na koliečkách a nemusíte ho tlačiť, ak je napríklad veľmi ťažký. Praktická blbosť veselého charakteru. Na tomto vozítku môžete letieť maximálne 13 km rýchlosťou a hlavne mladí ľudia s týmto kufríkom zvyknú blbnúť. Preto už teraz je jazda na ňom na mnohých letiskách obmedzená, ak nie zakázaná. A týka sa to nielen Ázie. Každopádne, ak sa vozíte na súkromných pozemkoch a v uzavretých budovách, je všetko vlastne v poriadku. Lebo to sa môže, aj keď je napríklad kufor prázdny. V novembri minulého roka polícia v Šangaji zastavila ženu, ktorá na takomto elektrickom kufri cestovala do práce a samozrejme, že jej cesta sa skončila okamžite. To bola taká malá vsúka z konca minulého roka a šup do súčasného Japonska. Nedávno dostala žena jazdiaca na takomto kufri pochodníku pokutu od policajtov. Nemala totiž to vodičák. A prečo nie? tvrdí polícia, lebo všetko, čo vypadá ako skúter alebo moped, môžete riadiť len s vodičákom. A hotovo. Policajtom nevadilo, že išla po chodníku, ale to, že nemala papiere. No a dáma pochopiteľne povedala, že je to kravina a policajti by nemali blbnúť. A policajti ju po trojmesačnom vyšetrovaní obvinili z jazdy bez vodičáku. Je jedno, že asi boli policajti veľmi aktívni, inak povedané snaživí. Podstatné je, že dáma musí zaplatiť pokutu a svet má o jeden absurdný zážitok viac. Staré príslovie hovorí, neznalosť jazyka sa ti vždy vypomstí. Nemal som ani 20 rokov, keď sme s dýchovým orchestrom boli na zájazde v Rakúsku a bývali sme v rodinách. Po nemecky som nevedel ani čuknúť. A keď som sa kolegov pýtal, chalani, povedzte mi, ako sa po nemecky povie, je tu veľmi pekne, nech domácich pochválim. Povedali mi, že mám po nemecky povedať niečo. Ja som si to zapamätal a večer som to domácim povedal. A tí boli absolútne zhrození. Jasné, že išlo o žart kámošov. Boli to konkrétne Malý Bubon a Horna, ktorí mi povedali, že mám po nemecky povedať, že je tu Große Scheia. Rozumiete. A ja hlupáčik som im veril a domáci nevedeli polapiť dých. Samozrejme, že sa to všetko vysvetlilo a aj s miestnymi sme sa na tom pekne zasmiali, ale použil som slová, ktorých význam som netušil. Aj keď na rozdiel od Yukiho Tsunodu za to mohli moji kámoši. Yuki dostal pokutu 40 000 euro za to, že použil hanlivé slovo. Kto z nás nikdy nepovedal niečo hanlivé, nech hodí kameňom teraz. No a keďže žiadny šuter neletí, Yuki mu rozumieme všetci. Ten nešťastník ani nepoužil úplne vulgárny výraz v zmysle nejakej tvrdej nadávky. Ale keď ho v boxovej uličke predbahol jeho čínsky kolega, použil vo vete slovo retardovaný. Keď sa začalo vyšetrovanie, Juki úprimne priznal, že netušil, aký presný význam má to slovo a je veľmi zdesený, že toto slovo sa mohlo dotknúť niekoho so zdravotným handicapom. Angličtina nie je jeho rodný jazyk, čo ale neospravedlňuje použitie tohto slova a celého to brutál mrzí. Riaditeľstvo ocenilo úprimné priznanie Jukiho ale aj tak zdôraznili, že takéto slova nie sú vhodné, čo sám jazdec samozrejme potvrdil. Nie je to prvý, iba ani posledný krát, čo niekomu do vysielačky ušlo nejaké nevhodné slovo. Ani som netušil, že napríklad v roku 2020 použil Max Verstappen smerom glencovi Strolovi takisto slovo retard a ešte priložil slovo mongol. No a mongolská vláda sa na jeho správanie dokonca stiažovala na pôde OSN. To len aby ste vedeli, aký dosah môže mať použitie nesprávneho slova. Počúvali ste podcast portálu autobazár.eu. Vyberajte si z bohatej ponuky jazdených áut na autobazár.eu. O jazdenkách vieme všetko.